Takže ahojte, vítam vás do nového videa. Dnes sa spoločne pozrieme na opustené kúpele Kornica. To je bývalá polnička. Pôjdem pozrieť. Teraz sa idem pozrieť na prvú z budov. Toto mohlo byť dokedy hotel. Alebo dačo také. Ide, hodno. Káble odrezali. Starý stolík. Staré, to mohlo byť akedy piano. Tu už len bordel. Tu na... Ešte staré tieto dosky, čím boli vlastne kúpele ohradené. Jeden stolík tu ostal. A jedno staré piano. Na ktorom hedy si hrávali. Staré skrine tu sú, v ktorých už sa nič nenachádza. Tu nás sa nachádzajú dvere rozbité a jeden grafit a okna zničené. Vlastne Kornica kúpele boli hlavne vyúňované v 13. až 12. storočí. Neskôr, tu sú tie bordel, neskôr sa vlastne stalo to s nimi, že sa úplne zničili, lebo vlastne ich zničil ten mafián Marian Kočner, ktorý to tu vlastnil. Potom to pripadalo českej firme, no lenže tá česká firma sa o to nestará a teraz to chátra. Liečil sa tu aj terajší predstaviteľ slovenskej literatúry a Ľudovít Štúr v 13. storočí a neskôr aj panovnička Maria Terezia. Hore na schodište nejdem, lebo schody sú tu poprepadávané. Nechcem sa takde zdruzgať. Okná porozbijané všetko. Ako si môžete všimnúť. Ako hovorím, je to škoda, pretože to, čo spravili s Kornicou, to si ona nezaslúžila. No a chcel som vám povedať, že toto video bude robené po častiach. Takže sa ako po častiach zabudnutej Kornice a tak. Takže sa idem ešte tu pozrieť. Toto vyzerá z boku úplne zničené. Toto bol takedy starý sklad najskôr. Čo to je len jedna plná puklica. Sara. No a tak starý rebrík. Takže sa idem pozrieť na tú plničku a tu už dám do druhej časti. Tak tak idem sa pozrieť na tú plničku a dám ju do druhej časti. Tak sa zatiaľ majte a vidíme sa pri plničke.